Milý pán arcidekan, a vo vás pozdravujem aj miestneho pastiera, pána biskupa Tomáša, pán generálny vikár, pán kancelár, a dnes takto zvlášť vás oslovujem, keďže svätý Ján Nepomucký plnil aj tieto služby. Bratia kňazi, brat diakon, milí pútnici, začnem tak celkom prozaicky, ako to kedysi povedal svätý Ján Pavol II a ako som túto vetu citoval, keď som začínal svoju službu v rožňavskej diecéze. Tu sa to všetko začalo. Svätý Ján Pavol II to povedal vo Vadoviciach, v meste rodiska. Ja som to tiež povedal vo svojom rodisku. A teraz sa stretávame tu, na tomto mieste, ktoré je rodiskom patróna našej diecézy. Začalo všetko nebadane, veľmi ticho. Iste v rodinnej slávnosti, keďže sme počuli a mohli ste si prečítať, že bol vymodleným dieťaťom a jeho ďalšie kroky alebo ďalší jeho život, nad ním sa tiež mohli vznášať tie otázky, ktoré boli vytvárané, ktoré boli vyrieknuté pri narodení svätého Jána Krstiteľa. Čo len z toho chlapca bude? My dnes vieme, a aj na tejto strane oltára, tu je v 3 jazykoch napísané: zde narodil sa svätý Ján Mučeník. Tu sa narodil svätý mučeník Ján Nepomucký. S našou diecézou nemal nič spoločné, lebo ešte neexistovala. Ale naša diecéza počas celého svojho účinkovania ho má za svojho patróna. Tak to urobil biskup Révaj, keď pri vzniku diecézy ho ustanovil za patróna diecézy. A my odvtedy hľadáme nejaké tie súvislosti, nejaké tie prieniky, nejaké tie spojitosti, ktoré nás týmto svetcom vždy nejako pútajú. A včera, keď sme mali svätú omšu v Alticiach a som spomenul na záver, že naša púť je po stopách svätého Jána Nepomuckého, ale vo Alticiach nie je nejaká jeho výrazná stopa, hoci v celom tomto regióne, a môžeme povedať Rakúsko-Uhorska, bývalého, jeho stopa, jeho úcta bola značne rozšírená, tak po svätej omši potom jeden miestny manželský pár od Olomouca ma oslovil, už sme sa aj predtým stretli pred zámkom, tak sme už vedeli o sebe. A ukazujú mi veľký monument svätého Jána Nepomuckého v kostole vo Valticiach. Tu je svätý Ján Nepomucký, tu je stopa. A vtedy som im povedal, nie je tu výrazná stopa, ktorá by bola spätá s jeho účinkovaním, prítomnosťou, pôsobením. Ale jeho úcta je naozaj rozšírená a toto len potvrdzuje, že táto úcta bola aj tu. Aj v našej diecéze, na koľkých miestach, okrem toho, že je patrónom našej diecézy, na koľkých miestach môžeme pri takmer každom potoku stretnúť, uvidieť sochu svätého Jána Nepomuckého. A keď sa dívame na sochu, keď si spomíname jeho meno, keď ho prosíme o pomoc, môžeme si pripomenúť viacero takých momentov z jeho života, ktoré môžu oslovovať a iste oslovujú
aj každého jedného z nás. A znova sa vráťme k tomu. Tu sa to všetko začalo. V akej nepatrnosti, v akej anonymite, iste v rodinnom kruhu plnom radosti, ale nič viac. Tu to ostávalo. A tu sa môžeme zamýšľať nad tým prvotným bodom veľkého Božieho plánu, v ktorom sme všetci zakomponovaní. Je pravdou, že každý máme iné poslanie v tomto svete, v tomto živote. Ale nech by sme sa v akejkoľvek anonymite zrodili, že nejaký okolitý svet o nás nevie. Boh o nás vie. A Boh s nami ráta. A Boh má s každým jedným svoj plán. Aj všetci, čo sme tu dnes, každý máte nejaké svoje začlenenie v živote. Aj v rodinnom, aj profesnom. A okolo vás sú ďalší ľudia, ktorí sú na vás naviazaní a od toho, ako si plníte tú Bohom danú úlohu, všeličo ďalšie závisí. Boh vás dal, nás, na každé jedno miesto, aby sme plnili jeho vôľu. A tu sa môžeme povzbudiť práve v tom, že chceme ísť týmto smerom a prosiť ho, svätého Jána Nepomuckého, aby nám vyprosoval porozumieť svoje osobné poslanie v živote. Potom, ako sme čítali v jeho životopise, a môžete si to znova pripomenúť, bol vedený, dá sa povedať, duchovnou cestou života. A to môže byť oslovením pre vás všetkých rodičov a starých rodičov, ako je dobré a správne, keď od detstva, od najútlejšieho detstva vediete svoje deti a svoje vnúčatá k Pánu Bohu. Napríklad aj chlapcov k ministrovaniu. Ako som rád, že tu máme aj pútnikov ministrantov. Ako je to veľmi dôležité, lebo to sú tie kroky, ktoré dostávajú z domu. Ja si všímam, keď idem do Košíc a na cintorín, oproti je športová škola, koľko síl, času, energie venujú rodičia na to, aby s deťmi tam prichádzali na športovanie. Možno každý jeden rodič z neho vidí zo svojho syna, zo svojej dcery, že bude nejaký olympijský víťaz. Ja im to prajem. A iste v zdravom tele zdravý duch. A iste je dobre, keď sa deti vyskáču, ako by mali kdesi len tam hlivieť pri počítači. Ale ako by bolo krásne a dobre, keby naďalej v našich katolíckych rodinách bol tento záujem takéhoto vedenia detí k Pánu Bohu, aj také vzbudzovanie duchovných povolaní u chlapcov, u dievčat. To všetko začína v rodinách. A tam, ak je to pozitívne nastavenie, tam sa rodia tie mnohé povolania, ktoré potom Pán posiela ďalej, aby bolo ohlasované jeho posolstvo. Neraz si kladiete aj vy otázku pri znižujúcom sa počte kňazov, kto bude ohlasovať Božie posolstvo ďalej? Kto nám ohlási Boží zámer? Kto nám pokrstí deti? Kto bude stáť pri mojej smrteľnej posteli? Ešte tieto otázky v niektorých častiach Slovenska sú kladené. V iných častiach už veľmi nie. Pretože sme sa sústredili a upnuli na túto zem. A nerozmýšľame o tom, že príde aj večnosť. Večnosť začína tu. A potom sa tak preklopí do tej inej podoby, z ktorej už nie je návratu, ale už ani nie je bolesti, ak dosiahneme prisľúbenú večnú odmenu v radosti. Aké je to dobré, keď pôjdeme práve touto cestou. Aby sme potom
plnili Boží plán, ktorý Pán má s nami. A v každej rodine môže nejakým spôsobom sa zrodiť ten, ktorý či už sa stane vysveteným alebo zasveteným Božím služobníkom, alebo dobrým kresťanským rodičom, ktorý takto pekne bude odovzdávať vieru vo svojej rodine, svojim deťom. A potom prichádza tá sila kňazstva u svätého Jána Nepomuckého a jeho verná služba arcibiskupovi Jánovi, dá sa povedať, až do posledného výdychu. A to dokonca aj v tej chvíli, keď mu ešte kráľ Václav IV. Kladie horľavú fakľu na jeho telo. A iste, to nebola nejaká sranda. To nebolo nejaké sebatríznenie, to bolo riadne mučenie, ktorému bol vystavený. Na jednej strane vernosť cirkvi skrze svojho biskupa, na druhej strane zloba. A tu by som si dovolil takú odbočku. Aj tá zloba, kde si začala. Tak ako rodí sa dobro v človekovi a v prostredí, tak sa rodí aj zlo v človekovi a v prostredí. A ako je správne a našou zodpovednosťou je, aby sa dobro rozvíjalo, aby sme mu napomáhali, a našou zodpovednosťou je, aby sme nedovolili a nedovoľovali, aby sa zlo zmáhalo. A tu nastupuje potom iste tá otázka mlčania. Ale najskôr ešte by som rád sa vrátil k tej vernosti svätého Jána Nepomuckého voči biskupovi a vám všetkým prítomným kňazom poďakoval za vašu podporu mňa ako diecézneho biskupa. A vo vás a cez vás aj poďakoval ostatným kňazom a diakonom našej diecézy. A tu nastupuje tá otázka mlčania. Už som sa jej dotkol, ale sa k nej vraciam. Kedy mlčať a kedy hovoriť. A to je veľké umenie, ale to je umenie, ktoré nás pozýva otvárať sa neustále Duchu Svätému, aby sme to dokázali správne rozlíšiť. Kedy byť ticho a kedy hovoriť. Ján bol mučený aj za to, že nechcel porušiť spovedné tajomstvo. Aké je dôležité práve toto, aby sme aj my vedeli mlčať, aby sa nešírilo zlo. Koľko zbytočných rečí z našich úst vyjde. A niekedy aj zámerne vyslovených, aby sa šírilo zlo. Či už vo vzťahu k niektorému človekovi, či k nejakej udalosti. Aké múdre je vtedy radšej mlčať. Ale aké je nemúdre mlčať vtedy, keď sa zlo šíri. Lebo zlo sa veľakrát šíri práve preto, lebo väčšina mlčí. To je bolesť nielen naša, teraz nemyslím len našu diecézu, alebo Slovenska. To je bolesť asi všade. Ale ak tie počiatky vzrastu boli dávané v určitej pevnosti a ďalej sa na tom pracovalo a pracuje, tak človek príde na to, že kedy hovoriť a kedy mlčať. Ja nehovorím, že sme takí neomylní, že každú situáciu zvládneme na 100%.
Ale iste svetlom Ducha Svätého dokážeme aj spätne potom zhodnotiť situáciu, či sme zareagovali správne a poučení potom v podobnej situácii môžeme už zareagovať správne. To je ďalšie povzbudenie, ktoré tu máme. A potom, keďže zloba je veľakrát zakrytá najvyššou štátnou mocnosťou, vtedy to bol kráľ Václav IV. My mnohí sme tu aj z tej predošlej komunistickej doby, vieme, aký bol tlak. A dneska je tiež štátna moc, ktorá nejakým spôsobom a veľmi rafinovaným tiež brzdí pozitívne aktivity. Na jednej strane sa k ním hlási, ich deklaruje a na druhej strane ich značne okliešťuje. Aj toto rozlíšiť nie je jednoduché, ale potrebné. Potrebné v našom živote, aby sme vedeli správne reagovať. No a už keď sa dokoná zlo, tak ho treba spratať zo sveta, aby ho nikto nevidel. Preto bol potom aj Ján hodený do Vltavy. Ale viete, v Božom pláne je to tak, že to telo sa ukázalo podľa záznamu. Nad týmto miestom jeho utopenia bolo 5 hviezd. Údajne aj to latinské takui, mlčal som, to je z 5 písmen, tak preto 5 hviezd, ktoré máme aj na ornáte, bratia kňazi majú na svojich štólach. Teda má to svoj význam. To, čo je tu znázornené, naša katedrála, ktorá nás jednocuje všetkých kňazov a veriacich, 5 hviezd, ktoré symbolizujú patrona našej diecézy, a ľalia, ktorá nám hovorí o Rožňavskej Panne Márii. To je tá jednota, centrum okolo katedrály, okolo biskupa. A zlo sa ukázalo navonok. Viete, a Pán Boh to dokáže premeniť na dobro, lebo sila tohoto patrona je veľká a mnohí kňazi tiež radšej podstúpili nejednu možno perzekúciu, len aby udržali spovedné tajomstvo, len aby zachovali vernosť biskupovi, len aby hájili cirkevné majetky. A to zlo počase nejakým spôsobom vypláve. Veľakrát to vyzerá tak, že tí, ktorí ho spôsobili, už postihnutí neboli alebo nie sú. Viete, ale pred Pánom Bohom nič sa nestratí. Ani dobro, ani zlo. Všetko vo svojom čase bude zúčtované. A tu môžeme znova sa len povzbudiť, konať dobro a posilniť a prosiť, aby sme konali dobro a pamätali na to, že ani to zlo sa nestratí. Viete, ale keď nám na niekom záleží, tak aby sme prosili aj za tých, ktorí spôsobujú to zlo, aby sa nestratili na večnosť. Toto je to veľmi dôležité, aby sa nestratili na večnosť. Možno to je veľmi náročné voči našej ľudskej prirodzenosti, ktorá je skôr naklonená k zlému. Prosiť za tých, čo nám robia zlo. To je sila viery. Prosiť aj za tých. A tak, milí bratia a sestry, milí pútnici, milí bratia a kňazi, sestrička, ďakujme Pánu Bohu za túto chvíľu, ktorá sama o sebe je pre nás takou katechézou, stáť na tomto mieste, kde sa to všetko začalo, tak nepatrne v takej anonymite, ale dnes, akú to má veľkú silu,
Jednak v samotnej úcte k svätému Jánovi Nepomuckému, ale potom aj v tom, že je patrónom našej diecézy. A prosíme aj pri tejto svätej omši za našu diecézu, na všetky úmysly, za vás všetkých, aj na všetky úmysly, s ktorými ste sem prišli, na všetkých tých, ktorí nás svojou modlitbou sprevádzajú z domu, lebo vieme, že keď sme zjednotení okolo oltára, sme zjednotení v Bohu a s Bohom. A vtedy sme zjednotení aj s neprítomnými, so všetkými, ktorí nás sprevádzajú a podporujú, a tiež so všetkými, ktorých chceme podporiť aj my a za nich prosiť. Nech Pán aj pri tejto svätej omši na príhovor svätého Jána Nepomuckého, svätého Nejta a Rožňavskej Panny Márie vypočuje aj túto a tieto naše prosby. Amen.